Čaute tu Jaro. V dnešnom videu si povieme niečo o zapúzdrení dát. Na začiatku si povieme to, že už vieme o čo ide, len ešte sme si to nepomenovali. Je to jednoduché. V našich triedách máme dáta a máme metódy, ktoré pracujú s tými dátami. A keď máme dáta, tak chceme, aby tieto dáta boli prístupné len z metód danej triedy. Hej, takže chceme, aby tieto dáta boli private, boli súkromné a keď budú nejaké dáta private, tak potom zajistíme, ak chceme, aby k ním bol prístup z tak to zajistíme tak, že urobíme verejnú triedu. Takže máme súkromné dáta a s týmito súkromnými dátami pracuje verejná trieda, teda verejná metóda, pardon. Poďme si to ukázať na príklade osoby. Takže čo máme pri osobe? Niečo, čo chceme mať nastavené a nechceme, aby sa to dalo meniť hociako. Hej, je to napríklad dátum narodenia. Takže ak si napíšeme dátum narodenia, tak chceme, aby to bolo nie public, ale private. Teraz, je to privátne. Ak chceme pristupovať k, tomuto, k tejto osobe a k tomuto dátumu zo, z niekade inakade, tak si potrebujeme spraviť aj potom getter, že chceme vytiahnuť tú metódu. Takže to bude naša verejná metóda, ktorá nám bude vraciať dátum narodenia danej osoby ale najprv si spravíme ešte konštruktor. Takto. Takže máme konštruktor. Ja už som to mám to napísané, ale pre jednoduchosť alebo pre vaše zdokonalenie sa IntelliJ IDEA. Ak stlačíme Alt a Insert, tak nám máme na výber takéto generovačné metódy alebo vygeneruje nám kód a my chceme teraz konštruktor. Takže dáme konštruktor, vybereme si, ktoré naše <coughs> dáta chceme, aby boli v rámci konštruktora, dáme OK. Takže máme konštruktor, ktorý má parameter dátum narodenia. Ďalej, keďže náš dátum je privátny, teda súkromný, tak chceme, aby a chceme použiť, chceme vrátiť niekde, hoci kde, aj vonku, a dát, tento dátum narodenia, tak potrebujeme si vytvoriť uh, getter, alebo vracač hej, vracač datum narodenia takže alt insert, vybereme si čo chceme urobiť, aký getter a tak ďalej ak ste si tu všimli, tak máme tu getter, setter a je getter and setter a uh, veľmi ako setter sa môže byť ale máme datum narodenia a ten ak sme správne zadefinovali, tak už by sa nemal meniť Hej, už by sme ho nemali. Tak ja som dal iba getter, že chceme iba vrátiť dátum narodenia. Dobre. Dobre. Teraz máme pripravenú našu triedu osoba. Dajme tomu, že má iba toto. Máme tu privátny dátum a verejná, verejný konštruktor a potom máme verejný, verejnú metódu, ktorá vracia dátum narodenia. Aby sme si ukázali naozaj, ako to funguje, potrebujeme si zavolať túto osobu a tento dátum mimo našej triedy osoba, lebo chceme, aby je to objektové orientované programovanie, takže väčšinou nejaká metóda main môže byť v rámci triedy, ale trieda by mala obsahovať iba to, čo by mala obsahovať trieda. A teraz popis triedy, osoba, tam by nemal čo robiť ten main, hej, ale pre naše účely, to môžeme kľudne aj tu použiť, ale ja vám chcem ukázať, že aj inde. Dobre, takže vytvorím si tu napríklad novú triedu a nazvem mu main. Ona nám bude služiba na to, aby nám vypisovala, čo chceme. Takže napíšem, máme triedu main a dáme jej metódu main. Dobre, teraz si urobíme inštanciu našej triedy osoba. No, dobre, takže naša osoba, ak sa tu pozrieme na chybu, priblížim to, tak chceme, aby mala v, v parametre date dátum. Takže musíme si vytvoriť... O, a ak vidíme, že date je veľkým písmenom d, takže to už nám značí to, že je to referenčný dátový typ, teda je to nejaká... Musíme si vytvoriť novú inštanciu nejakého objektu. Pravdepodobne. <coughs> a ja viem, že áno, takže vytvoríme si nový dátum. Takže new date. Teraz. <coughs> máme new date a toto keď si zavoláme, tak nám to vytvorí dátum, ale terajší hej, ale osoba, ak sa nenarodila práve teraz, tak má možno nejaký iný dátum, tak chceme si dať ten dátum, dátum narodenia, hej. No a ako sa to robí? Keď niekedy nevieme a vieme, že s dátumom pracuje date, a pravdepodobne Môžeme sa pozrieť, či má aj nejaký iný konštruktor ako bezparametrický. Teraz vidíme, že tu není žiaden parameter, ale zišiel by sa nám možno taký konštruktor, do ktorého by som mohol zadať dátum narodenia, alebo niečo také. Takže ja stlačím CTRL, stlačím na date, <coughs> preskočím mi to do tej trady Date.java date java. A teraz hľadám nejaký public date dačo, a ktorý sa mi hodí. A chcem tam nať napríklad rok, mesiac, deň. Takže vidím, vidím, tento vyzerá dobre. No, takže tento konštruktor vyzerá dobrá, teraz sa pozrime do komentáru tejto metódy, hej, že čo nám treba to robiť. Takže vidíme, že parametre sú tu rok, mesiac, deň. A ako vidím, tak mám rok, že mám napísať rok minus 1900. E, dobre, takže ja si vypočítam napríklad, ak sa niekto narodil v 1990, Takže to rok, minus 1900, takže 1990, minus je 90, samozrejme. Čak, či nie? Keď robím video, tak sa neviem ani na takúto jednoduchú matematiku. Takže chcem, aby niekto v roku 1990, minus 1900 je 90. Takže vieme, že do toho roku dáme 90. Ďalej to tam mesiac, mesiac je medzi 0 a 11, tak dám, december, tak musím dať 11, nie 12. No a deň je medzi 1 a 41. Takže 24. decembra 1990 sa narodil ten tá osoba. Teraz <coughs> chceme vypísať dátum narodenia na obrazovku. Takže dáme si dátum narodenia. A tu. Hmm, ako to dáme? Takto. Dátum narodenia a to ideme cez osoba. Bodka. A máme tu našu get dátum narodenia. Ako vidíme, nikde tu nemám, že dátum narodenia prístupný priamo, lebo v osobe je to private, nie public. Dobre. Takže. Teraz som stavil vlastne control, control medzerník a ten control medzerník mi dalo možnosti, hej, keď si mi zmiznú, tak control medzerník nám zase vybehnú tieto možnosti. Takže get dátum narodenia. No a vyskúšame si to spustiť. <coughs> Čo to spraví? Dátum narodenia je... Monday, dalo to ako pondelok. Uh, december, 24. December. To nemal byť rok. Čo poviete? A nie, tu je rok 1990. Museli by sme asi použiť nejakú... Uh, bol to pondelok, akurát ono to asi našlo, že rok 1990, 24. December bol pondelok. A nemáme tam nastavenie ani čas, ale to nevadí. Mohli by sme si nájsť taký konštruktor, v ktorom sa nastavuje aj čas. Ale v našom prípade toto stačí. Takže si to zopakujeme, princíp zapúzdrenia. Princíp zapúzdrenia je taký, že keď máme program a máme tam mnoho tried, tak chceme, aby uh, dáta, ktoré majú byť v rámci, sa spracovať iba v rámci triedy, majú prístupné tie dáta iba v rámci triedy, ako napríklad naše dátum narodenia. Nechceme proste, aby bolo modifikovateľný, upravovateľný tento dátum narodenia mimo našej triedy osoba tak vtedy dáme, že to má byť súkromná, súkromná, súkromné dáta. Ale ak chceme pristúpiť aspoň na zobrazenie tohto dátum narodenia, musíme si vytvoriť nejakú verejnú metódu, ktorá bude pracovať s touto premenou dátum narodenia. A potom sme si to mohli aj tu vyskúšať, že sme si vytvorili osobu s dátumom narodenia a pristúpili sme cez ňu cez našu verejnú metódu dátum narodenia. Potom samozrejme a môže byť aj niečo také, že mám privátnu metódu, ktorá pracuje s týmto dátumom na narodenia a túto metódu súkromnú použijem na to, že potrebujem si v rámci svojej triedy osoba nejakým ten dátum narodenia spracovať, hej, nejakú možno upraviť alebo neviem čo, ale nechceme, aby táto metóda bola verejn, viditeľná aj mimo triedy osoba. Takže dúfam, že je to jasné, ak niečo není jasné, tak napíšte dole do komentára. Čaute. Teraz malá biblická chvíľka na záver. Takže na záver všetkých rečí počuj. Boha sa boj a jeho prikázania zachovávaj, lebo to je povinnosť každého človeka, lebo Boh každé dielo privedie na súd i každú tajnú vec, či je dobrá alebo zlá. Kazateľ 12. kapitola verše 13 až 14. Čaute.